Suicide, motherfucker. No zvedaví, či budeme môcť poletieť teraz. Poletieť do vesmíru a ešte ďalej. Do nekonečna a ešte ďalej. R2. Oh shit. Letíš. Ideme za tým červeným prvé? Starship Lounge. Uhuuu! No ukáž, daj mi zalietať si. Ani piču, počkaj, ja tam doletím. Please. Jak rýchlo? 30 sekúnd. 30 sekúnd lietadlom, kokos. Pešo, 12 minút. Pešo, 12 minút, jak kokoci, sme sa plazili po planete, jak buzeranti. Čistý drbe. Jak čistý kapa prajďaci. Jak čistý antinúďaci. Ale mal by si aj pristávať, čo? Podrž kružko, engage boost. Kurva. Podrž kružko, že vrátia tu zrýchlo. Aleluja, to vieš, ticho. Teraz toto pristane, to budete sa smiať ako koti zo mňa. Lebo ja pristane... Pozerajte na ten, ne, hej, pozerajte teraz. Sladuj, no ja zvedavím, ako pristaneš. Počkaj, že... Uch, to piči. Prešiel som. Kurva, to nejde dolu, chápeš? Tam ti na boku ukázal... S čím idem dolu? Krúžko. Krúžko? Krúžko. Tebe jebe, ty koto, je turbo. Nie, flying... Chod do piči, si robíš stranu, to je nejak kokot. Dva, flying up. Čo si stlačil? Kocko. Ale jak to by kde pristálo, kocko pristávaš. Automatika. Počkaj, mal som ísť hore, nie? Piči. Ty chodíš iba za stôlnou, pristávať si skill, ale nechaj tak, teraz si sa prišiel. Pristávať si diavom. A ideš nadávať ľuďom, čo si to niekoľko mesiacov. Keď nechceš vidieť No Man's Sky, niekoľko je to retardé. Ale čo zdalo? Kľúče, no tak. Senpai tu je aj tak pre nás, chápete? Lebo jemu sa páčim ja a proste kapa prať. A čo to robí? Komu sa páčim ja, nech si užívam. Prečo to mi ide do vesmíru? Komu sa páčim ja, tak nech si užívam ja. Alebo Airka. Ja nechcem ísť ešte hec matice. Sa páči, obidva... Objavíme tú červenú pičovinu, čo tam je a pojď... Stratil som ju, chápeš? Kde je? Tá kokotina. Skús podržať L3-ku, možno nájdeš. Si dal zase pristávanie. Čo, nech pristane mi bolo ako... Oooooo! Stratil som to, počkaj. Ja som to úplne stratil. Čo som tu dostanil? Borovica. Kde je tá kokotina? Koľko to je minút? To čo sa tak z planet... A ja to jebem už, ideme het. Ľudia, ideme het. Proste nebudem sa tu jebať s tým, som to stratil úplne. Môj skill je, môj pristávací skill, áno, Ľuboš, má piču. Ideme het. Ideme na inú planetu. Čím som dal to turbo? Pristávací skill za tebou. Poď. Strieľa, hej, čiže jebe nice. S čím dám turbo, Paťo, čo si... Kružko. Počkaj, máš dostatok paliva, že by si mohol sa nevyjebať? Ja neviem, to už neskoro. A ti jebe teraz akože? To už si išiel do inú planetu. Aj, otoca. Snovo vesmíre. Otoca, sem vidieť na tú planetu. Počkaj, ktorú? Toto, čo si mal. Toto musím všetko, tu sme. Čo ti jebe? Yeah, nice. Toto je celá planeta, môžeš hoci kde chceš. Hoci kde môžeš ísť, kámo. To je v pič, toto, čo ti jebe? Ideme na nejakú novú. Wow. Fuck. Okay. To som nečakal, ale ja som nevedel. Pilot OP, tomu ver. Jaký som ja pilot? Live Star System. Ako je Hyperdrive Technology? Build Hyperdrive? Fill Hyperdrive. Čo mám zrobiť? To ti píše, že keď chceš opustiť hviezdnu dráhu, tak musíš one. Hyperdrive, akože, neviem, asi to vylepšiť. Ale to je brutálne veľká planéta, že? A potom nevylepšiť, to je pičovina. To ja mám toľko, to ja mám toľko paliva, že by som si také niečo dovolil, že idem do inej planéty. Nie, však tam ti píše. Že proste nemáš Hyperdrive. Mám používať krúžko. Kokos. Oh. Úha. Holcu. Úha. Ja už čakám, kedy najebem do takého kameňa. Skús systém, tam ti píše dole, furt čo máš robiť. Podrž L3. Podrž X-ko. Hej, nie, je to epic. OK, už je to trošku zaujímavejšie. Počkaj, ale to je jaké dlhé, čo ti jebe. Musíme ísť dlhšie. Podľa mňa nie, podľa mňa potrebuješ... Skús podržať X-ko, tam dole ti píše. X-kom strieľam. To môžem tie kamene akurát dočiť.
Môžeš ísť kamene? Nie. Hej, ale čo? Titanium dostávam. Veď tu máš tamium. Aha. S tým môžeš, s tým toto potrebuješ na... Na čo? Na toto Pulse Engine. Ešte potrebuješ. Máme to, aj toto. Ešte potrebuješ. Jak? Aha. Ale nemám to už. Iba čarneš, ale tak zober si to viac. Ale to je, že to je to zrýchlenie? Asi hej, ale teraz počkaj, skús dať podržať L3-ku, tak tu je Star System Scan. Podrž L3-ku. Kurva, len kamene. Incoming signal detector. Hľadaj, tu budeš mať takú planetu. Už tam máš dole, modré. Modré, dole, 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 ešte, dole, tu je to. Tu máš planety, čo ti je? Tam je Zem? A tu môžeš hocikde kamo ísť. Koko, tam vyzerá jak Zem to, koko zjebe ti. Hej, Zem a vedľa nej druhá planeta. Ideme na Zem, ľudia? No, my sme boli na tejto? Kurva, čo to je? Hovoril som, že steroidy. Asteroidy. Tu musíš letieť do inej galaxie, neviem čo máš, to je ten hviezdny systém. A tam ti píše, že Arrive 1 hodina. No však hej, tam ti písalo, že si musíš aktivovať ten hviezdny rapid... Jedna hodina. No hej, lebo musíš si aktivovať ten ultra rapid engine, to za žltým choď asi podľa mňa. Ale tak to neurobím. Dobre, skúkaš to sem do piče, lebo si skúkaš do piče. Kamo, ty nevieš to ovládať, ty nevieš o čom... Aha, tam máš dačo žlté na mape. Všetci to ovláda, vyjebaná loď. Dolu. Choď, leť do piče. Nie najeb. Ja sa najebeš. Ja tiež som myslel, že najebem. Musím byť veľce opatrný. Koko, spade, ty čo robíš? O kurva, to čo robí? To robí samo. No kapa, to robí samo. Na tej plne sme... Zastav to. Počkaj, šim zastavím. Hámuj do piči, nie? Kurva, jebec si. Ideš hore hlavou, ja sa mi točí hlava. Počkaj, strátil som do piči, kde je tá loď. Paťovi, kto je lepší šoféru? Jasné, že ja. Piči, ja to neviem ovládať prvýkrát, to ovládať mokapa. Tu je to, nie? Tam je to, choď rovno, prosím ťa. A nenajem do ničoho. To engage. To je Space Station. Ups, čo som strávil. Čo ti... Čo ty to už máš? S čím zastavím loď do piči? S čím zastavím loď do piči? Ty to máš to zrýchlenie! To není toto, že si nevidel, že 3 sekundy tam písalo do piči a išiel som nejaký... A čo, no znič to, znič to. Kurva do piči... Počkaj, to je Space Station. 7 hodín. Jak 7 hodín do piči? 7 hodín ti to ukazuje. Daj kružko. Dobre, stopni to. S čím? A zase 2 minúty ti to ukazuje. Čo to je, what the fuck? A ten... No to si robíš piču, to čo je, kurva? Čo máme robiť do piče? Ja som piči zdal. Chodám bližšie. 49 minút, no kapa. Čo? Beacon Dreaded Detector. You already discovered this. Space Station, ale jak sa tam dostajem dnu do piču, to by ma zaujímalo. Piču, ale jak je to zrobené, aké to je malé a jak tomu vidíš, aké to je veľké. Kokos. Máš to rozjebať, až čím, kurva. Strieľaj, X-kom. Piču, ako tak zaujímalo. OK, ľudia. Čo teraz? Píka, pímka, pípka. Čo je to? Troška tu tak mi bude otvor, ne? Otvor? No prísam, pička. Tak, ako kocina, bo nič stríža. Och, ty! Rakovinotvorná vnuka, kde si? Tu je kurva. To je pekne rýchla pičovina. Starbox. Ja skapím. OK, ja prchám do piče. Shield down. S čím sa pohybujem, kurva? Ja to neviem ovládať. Tam je Zem, sme mohli ísť na Zem. Planeta Zem. Nemôže to ísť rýchlejšie? Rip. Patrick Rip, ľudia. Potlesk všetci do chatu pre Patrika. Je to tak veľké, ale ktorý... je to si tak tu. Malé. Som v tej station, ne? Hej, si v tej station, neviem, kde sa tu dostal. Čo mi do piča, môžem zdať, zajtra musím staviť o...
7.30. Prídem do toho slnka, čo zviete, či sa tam dá ísť. Že veľa všade sa dá ísť, ale budeš mňa to potrebovať nejaký skafandr, alebo niečo taký, čo by to ochránilo, vieš, podľa mňa. Nastúpim do lodi a idem na takú planétu a ideme skúmať čo. No tu si v tom station teraz. A tu som mal ísť? Ideme na Zem, toto vyzerá čisto jak Zem. Toto nie je Zem, to je Kyoto Mahukor. Kyoto Mahukor, ideme na Kyoto Mahukor, pozrieť sa čo tam je. Pánže, dobre? Tam budeš cestovať 43 minút. Koľko? Po piči, 43 ale minút. Ale teraz to zrýchlíme. No, no skús, kružko. Jak si bol taký úplne rýchly? Kružko, podrž kružko. 6 minút, 4 minúty. Čo ti jebe, to dobre, not bad. Podrž kružko. Držím ho, ale jak si ešte bol rýchlejší? Kružko. Aha, nie, L1, R1. To L1, R1. Naraz, L1, no dobre, drž. 5, 4, 3, 2, 1, boom. 17 sekúnd. Čiže aha, tu teraz je... ješ tak rýchlo, že proste aj. To je rýchlo svetlo. Rýchlo svetlo sa tomu hovorí. Za 9 sekúnd som na planéte, ľudia. Zem! Ideme na Zem! Piču Zem, tu nie. A tu je normálne aj voda, kámo. Nebe, tu budú dinosauríky. Do piči. Ja som ťa hovoril, že nejebeš. Čo ti, videli si to? Jaký efekt? Počkaj, bo som sa vrátil, vrátil som sa, to čo jebe tomu? Čo robíš do piči? L2 stlač. Ty čo robíš do piči? Red Bull, Fly, one? Do piči. Brutálne to je zrobené, akože je no kapa. Mal by si hamovať, že skočíš. Do vody, ne? No to toto zem nebude. Toto zem nebude, tu je dajaká, ty koko, to čo je, čo ti jebe, a tu bude teplé. Nezabudni tak pristať, že skočíš dole, už tu je dajaká čínska planeta, čínska planeta, tam budete jak doma, že Jarko? Možno, uvidíme, čo to dá. Red Bull Fly Day, presne. A Jarko si myslí, že robí to za nám presne. Ale prečo, čo robí tá loď, jej jebe? Máš dať pristávací, s čím sa dáva ten pristávací manéver? Už. Intiating land sequence, too high, too, veľmi si vysoko na pristávie. Už. Čo ti jebe? Okej, sme na dálke planete, sme vedeli, ako tu bude teplo, pokáž. Welcome to čínska planeta. Welcome home. Weather wet. Vlhko. Vlhko. Absent flora. Je tu vlhko. Kokos. Asi tu bude teplo. Tak povedz. Piču tu bude teplo, to ani ukazuje. Že zem. Čo ti jebe toto, keď je zem, tak do piči ja som... Ale máš tu kamene. John Cena. To je tak reálne, že až mi príde nereálne. Iron, to je... Aj nie. Ale mne sa páčilo úplne, jak si mal tú rýchlosť svetla, ak si začal skúmať, jak ten tlak na toto okno, to je po piči. Tam je taká základňa, idem sa poradiť. Iba sa nakúkneme, a potom môžeme skúsiť nejaké iné planéty. Kúkať. Ale prečo tu asi nie je taká teplota, že mi to dačo dojebáva? Lodne. Tu nie, tu môže aj dýchať. Tu je vlastne evolúcia. A vlastne prečo chodím pešo, keď môžeme... Prečo chodíme pešo, keď môžeme chodiť loďou? Že? No hej, ale počkaj. Taká hodina, ale budem si chodiť aj na kašu. Audo píči. Ale proste, čo si minia? Budeme chodiť pomaly loďou, čo? Jetpack DPLTX. A budeme objavovať, lebo nebudem chodiť pešo, kokos. Pretože tá loď sa niekedy úplne blbo ovláda, neviem prečo. Nastúpime. Korejský flash. Nie som tak iba, že budeš tak lietať, jak z... Nedá sa asi. ...dronom. To piči, ty do vesmíru zase, jak jebol. Aj piču, idem do vesmíru. Kde bolo toto? Počkaj, kde máš z modrému? Tam máš nejaký modrý signál. Ticho. Čo ti jebe, to jaké je? To hey. Je amazing, akože naozaj. Ukazuje vám, že máte tam s loďou 3 sekundy, koľko dáte a 40 sekundy. No, dobre, to je zrobené. Lenivý. Toto je čo? Hej, ne. Inak rozmýšľaj, aj kam pristávaš, lebo nebudeš mať potom palivo a keď pristávaš na blbé planete, tak nie sú suroviny a tak si piči. No, vidíš? Dobre ti to čavo, on čavo to vyhrať asi. Koko, to čo je? What the fuck? What the fuck? To vyzerá do piči, jak... Čo ti jebe? Koko, to je... Fuj! To je to... Šťastný je. Šťastný, kopačku mu dám od toho. I'm so happy. Dobre, neviem čo to bolo zač. Jebať. Zase kokotina tu ma ide skúmať. Yes. To akože vážne neviem čo bolo. To bol pes. Nakrmi už sebe, no dávaj. Už som ho nakrmil. Že Ľuboš, aj mne sa ľubí chlapci, popičí, rád mne sa to tiež páči. No kapa.
Vyzerá tu byť veľa, musím sa na tom namakať dosť dlho. No. To asi z druhej strany bude, dobre. Tu nevojdeme. Tu máme save, tu si to môžeme aj savenúť. Počul si, čo som ti hovoril? To vyzerá jak Paťo, kapa. OK. OK. Čo no, vyzerá jak Paťo? To je ten pes, čo to bolo. Ale... Hej. Čo tam písal? Či čo písal ten? Pozdraví. Inak rozmýšľaj aj kam pristávaš, lebo nebudeš mať potom palivo, a keď pristávaš na bovej planete, kde nie sú suroviny, tak si v piči. Tak to hej. Takže ostaneš tu žiť, jak to ono. Navždy. Paťko, to museli mať veľa práce s tým, to spraviť. To čo je to? Ja si tiež myslím. Ale ja milujem takých tvorcov, proste, že si záleží na hre, proste, že nie tu proste, ja neviem, ty kogod, jak to skôr. Daj sa mu rozdiať, popu. To je Rubiková kocka, že? Celá modrá. Rubiková kocka, celá modrá. Musím spať, ja. Lock door. Čo idem spať? Ináč by nebolo zle kúpiť aj takú dáku červenú plachtu alebo čiernu. Muž hovorí svojej polovičke. Drahá. A keď nebudeš papať moje semeno, vypadnú... Čo to potrebujeme? Ale to je na čo je táto vecička? Dobočky, rozjebem písk, kapa. Ale je tu úžasne spracované. Ja si tiež myslím... Táto planeta je dosť taká jednotvárna. Ideme na nejakú, kde je teplejšie. Kde sú dinosaury. A ja by chcel povedal, že tam, kde je teplejšie, ideme, prišiel na teplejšiu a povedal, že ideme tam, kde sú dinosaury. Nie, tu napríklad teplá... Nie, podľa mňa by si mali za tým modrým, tam ti písal, že beacon transmission detected. Dajaký signál tam možno odlučil. Preto to možno nejaké misie, alebo že dajaký cieľ. Že nie, lebo ono ťa to ešte prvé učí hrať. No, alebo. Wait for seminary chat. No, to je dobré. Ja by som nasledoval toto... Ale v prvom, jak som videl dojme, jak som videl tú planetu, tak som si myslel, že to je normálne Zem. Prídem tu a všetko červené, kokos. Ale Zem nemá blízkosti druhú planetu. Tak až blízko moc. A ja som myslel, že je podobná jak Zem. Akože Zem tu určite nedali. Čo tu myslíš, že bude? Čo do piči? Čo ti jebe? Ty koko, ty to nevieš? Čo ti jebe? Red Bull Friday. To čo robíš do piči? To vyzerá, ako by ďalšia planéta tam bola. Teraz sa tu rýchlosť. Poďme do piče sa ďalej. Som iba pozrel, že čo to je za planetu. Dobre, ale či to čo pre tebe vedá, čo hnus? Počkaj, to idem do vesmíru, alebo kde to idem? Prečo točíš kameru? Prečo netočíš? Tak kde narazíš kameru, ale to je ako pičovina. L2. To som už... kde? Oh shit, pozor, stop! Počkaj, tu kde sme v piči? No, to sme v vesmíre. Paťo... Však my kúkame na Matúša. Tam mám ísť, hej? Však my kúkame na Matúša. Kápa, Paťo, zostane, ja to pozorám iba na tebe, kámo. Paťko, veď tam nedali naozajstné planety. 30 sekúnd. Nie sú to naozajstné planety? Čo si, Zem tam nebude, podľa mňa. Zem tam nebude určite, lebo to sme niekde v piči. 4, Red Bull 20. Flight in coming on Antinu do strany. Čo? No a Jarko vám urobil, triste. Čítal som, že ešte nie je potvrdenie, či je tu vôbec Zem. A že oni to tak utajili, hej, no to je popiče, ja prosím, mám taký tvrdcov. Tak Zem asi nebude, podľa mňa. Ale tak Zem to asi ťažko. Možno keby, že taká, že je taká dojebána Zem, alebo čo také. By ma jebol, keby, že nájdeš Zem. No piči. To čo je? Mešačok. Mešačok to je, nie? Ty kokos, toto vyzerá byť dosť zaujímavé. To vyzerá do piči jak one. Tam máš na čo? No Man's Sky. Wow, toto... nice. Tu máš prísť. Chod na slnko. A dze pristane do piči. Ľuboš. Čiže z hory. Nie, pomaly. Máš 3, lebo ich rozjebeš tam všetko. Ešte kus. Konečne som to trošku začal ovládať. Bri, zrazu z toho bude 5 minút. 11 minút! Čo vám jebe, môžeš ísť naspäť na loď. Relaxed. Smoothering. Tu kde som zaparkoval, kokos. Počkaj, ale... Keď to je No Man's Sky, tak to hraješ... za nejakú dievčinu. A tu mi je zas teplo.